Vitajte, je víkend, čo znamená, že je tu nové video. Dnes bude veľmi zaujímavá téma, Minecraft animácie. Ale najprv sa pozrieme na výsledok. Pracovať budeme v programe Minecraft, ktorý si môžete stiahnuť kliknutím tu hore. Vidíme sa pri počítači. Do keľu! Vítajte pri počítači a môžeme začať hneď tým, že si otvoríme ďalší projekt. Ja si to tu nazvem, že skúška programu. Dáme create, autora nemusíme vyplňať, ale dáme si to inde. Ja si to dám na plochu a create. No a takto to bude vyzerať, keď to otvoríte. Ja si to tu upravím, kameru nepotrebujeme. A prvé, čo tu urobíme, je, že si vytvoríme Minecraftovú plochu nejakú. Dáme si to importovať zo sveta. Ja si zvolím môj obľúbený svet Twentix Fly. No, toto je malé. To bude taká asi výletná loď. Musím to dať väčšie, tak? To by mohlo... Nie, tak, no. A tuto si dáme... Aké to má byť hlboké, to nám stačí dan. Vytvára sa to. Tak. A dáme create. A je to tu, sme niekde dole. Tak, no, nádherná loď. No, ale ja by som tam chcel mať more, lebo takéto tam je málo vody. Takže si tam dám ground. Dám napravo change. A si zvolím vodu. Kde je voda? Aha, je tu je láva. A voda je... A kde je voda? Áno, tu. Dobre, máme to. Ale je, nejak to tam vidno, musíme to dať nižšie. Dám to nižšie. Tak, teraz je to dobré. No. Aha. Pozrime sa na to. A môžeme začať ešte tým, že si vytvoríme ďalšiu postavu. Teda prvú. Bude to človek, ale dáme si tam iný skin. Takže browse. Ja si to nájdem v dokumentoch, mám skiny. Taký jeden veľmi pekný skin. No. Otvoriť. Nie, dám si iný. Dám si tento. Tak otvoriť a create. Teraz sa nám to niekde pod vodou spawnol. Musíme ho nájsť. Tak tu je. Dám si ho tam. OK, je tu. No. Dám si ho ešte na zem, lebo sme v survivali, tu sa nelietá. A je tu. Čo ideme teraz urobiť? Teraz si musím dobre nastaviť kameru, aby som ho dobre videl. Nastavenú ju mám a ideme animovať. Musím si dať, toto je vlastne, sa nám tu zobrazuje čas, tu hore. A to je taká časová os. A ja si vyberem, že kedy dojde do pozície 2. Čiže dopredu. A ide dopredu. Teraz si to pozrieme, ako to vyzerá. Je to pomalé. Musím to dať vyššie tomu bodu. Tak, teraz by to už mohlo ísť. No ešte tam niečo treba doladiť. Ešte trošku tak. No, teraz je to celkom dobré. Zvolím mu nohu. A tuto si otočím ju. A je to taká magická vec s názvom blend. Čiže zakrivenie alebo také niečo, ohnutie. Takže zlomíme kosti a otočíme nohou.
tak. Hej, druhou. To dáme. Tak, aj blend si zvolíme. A teraz tieto diamantiky navzájom vymeníme. Vymeníme z pravej nohy prvý diamantik, dáme do ľavej nohy ako druhý diamantik a diamantik ľavej nohy dáme ako druhý diamantik pravej nohy. Trošku zložité, ale keď sa na to pozriete, tak to bude fungovať, čiže sa vymenia akoby pozície. Ľavá noha pôjde na pozíciu pravej a pravá na pozíciu ľavej. Ja si to tak urobím. No, funguje to. A skopírujem ja si musím zvoliť to a citrlovo. Dobre. Teraz sa na to pozrieme, vidno. A skopírujem to, asi to ešte naklonujem. Ale áno, je to príliš rýchle, takže takto. A máme toho už veľa. Ale ako vidíme, stále tam niečo chýba. A to, čo tam chýba, je, že v strede by to malo byť asi vyrovnané, takže ja si to vyrovnám. Obi dve nohy, dáme na základnú pozíciu. A potom to bude vyzerať lepšie. Zase to skopírujem, označím si ale najprv. Teď musí byť presne na nule. Tak. A označím a ešte si to trošku predĺžim podľa toho, aby to dobre vyzeralo. Aby dobre vyzeralo video. Aby to bolo reálne. No. Vidíme, že tam ešte je, že Vidíme tam ešte, že to treba predĺžiť až tam, kde skončí chodenie. Tak. A toto by sme už možno aj mali. Ruky sme dnes animovať nebudeme. A celkom dobre to vyzerá. Pozrieme sa na to takto. Tam môžeme vidieť také tie krúžky, ktoré sa otáčajú. A teraz ja pridám kameru, dám crate. Upravím si trošku moje okienka. Bua, mešk. No a môžeme pokračovať. A teraz ideme pokračovať s animáciou kamery. Kameru si dám na štartovaciu pozíciu, kde chcem mať. To bude tak, aby snímala tvár. Bude to selfie. Áno, a ide dozadu. A teraz si ju dám ešte, aby išla dole. Dole? Nie, tak. Otočí sa a dole a tam pôjde tak dopredu. No. A ide dopredu. Tak, to by mohlo byť. Aby stále išla dopredu, som tam dala aj tie ďalšie diamantíky. A teraz si ešte dám zombieho, musím ho nájsť. A tu je, mám ho už. Tam si ho dám dopredu. Kameru som si zatiaľ vymazal. Teda kamerový priečinok na pozeranie. Dám si ho tam dopredu, tak jak má byť. On tiež bude musieť stáť na zemi, takže lietanie tu nebude. No a dopredu. Tak, zombík. Zombík je tam. Otočím si ho a ideme teraz ručičku animovať. Keď si ju takto pozriem, otočím a túto s tým blendom skúsim, vidíme, že to kývanie asi nebude, takže musíme dať tam fintu. A tá finta je, že tú ruku otočíme. Otočíme ju v tejto pozícii. Tuto hore. Musím to nájsť. Áno, takto ju otočíme. Musí to byť 90 stupňový uhol presne. No
a tak. A teraz ju môžem animovať hore. Alebo začne kývať. Dobre, kývanie si naanimujem. Takže. Hore ruka. A kývanie. Tak dole. Kývanie. Nemusíme byť teraz presný v čase a ani v tom, či je tá ruka rovná. Skopírujem to CTRL-C, CTRL-V, trošku posuniem a je to, pozrime sa na to, je to nejaké ale rýchle. Nie? Áno, musím to dať takto. Dobre, teraz sa na to pozrime. No už je to lepšie. Tak. A. To. Dobre. Vieme všetci dobre, o čom je. Minecraft je o kockách, ale Minecraftor nie. Máme tu aj veci, ktoré v Minecrafte nie sú. Máme tu ešte aj zvukovú stopu, ale to sa teraz zaoberať nebudeme. Máme tu text, väčšie svetla, takéto, ale ja si teraz dám takéto malé svetielko. Tam si dám point light, čo to volá. Point light. A kde je? Musím ho zase vyhľadať. To, s tým vyhľadávaním je tu podľa mňa najnáročnejšie, čo je v Mindimatore. Aj pohyb je dosť náročný. A veľká nevýhoda Mindimatoru je, že ústa nemôžem hýbať, čo je vo veľa populárnych videách samozrejmosťou. Oh, nie, loď sa potápa, Titanic? Nie, nie. Point light si volím a ide hore. Tak, už ho tam som našiel. Ja si myslím, že je toto celko jednoduchý program, ktorý funguje podobne ako profesionálne programy, že neanimujete každú snímku zvlášť, ale že z pozície A do B, nie z pozície A, B, C, D, E, F, G. Takže to je obrovská výhoda. Nebude to ako stop motion a dám to na točku tento point light. Vyzerá to trošku inak, vidno. A ruku už máme, je to taká zombická ruka bez kostí. Toto. Dá sa mi, že sa mi tá ruka celkom pekne vydarila. A poďme teda ďalej. Nasledovať bude, hodil by sa nám tu Spidey, dáme Spideyho, Spidermana. Áno, dáme Crate a zase nám sa niekde spavnul, kde nevieme, ja si to tak zrýchlím, už ho tam proste budeme mať. No, zoberiem ho, Spideyho. Tak. Už tam bude. Kameru vypnem. A už tam ide. Neviem ho tam dostať. No to je stále ten problémový pohyb v tomto programe. Tu je. A ešte dole. Dole treba, síce Spidey by mohol aj lietať, ale lietať dnes nebude, lebo ten tam bude len tak na okrasu, nebude sa s ním hýbať. No ide dole, otočka. Otočím ho. Tak. A dám dole. Hop. A je tam. No výborne, vyzerá. Veľo.
Je tam. A to znamená, že už sme skoro na konci. Pozrieme sa, ako to celkovo vyzerá. Tak, čo tam je zle? A zapli sme kameru. Tak toto vyzerá. Ahoj! A je to. A zvuky, keďže tento program zvuky neobsahuje, si budeme musieť urobiť samej. A o tomto som aj nevedel. Čo je to? No, to necháme tak. Zatiaľ CTRL-Z. Späť. A zvuky si musíme stiahnuť od niekiaľ, pretože tento program ich neobsahuje. Tuto sú také zaujímavé veci. Explózia, fontána, koláčikov, výbuch tých grassblokov, dážď, rôzne. Skúsme tam ten dážď pridať. Čo ja viem, nevidím to tam. Teraz sa mi to už nechce robiť, takže to si vymažem CTRL-Z. A tuto ešte máme časti tela. Môžeme dať tuto je audio track, čiže audiová stopa. S týmto som sa ešte nehral, pretože zatiaľ nebol dôvod. Dáme CTRL-Z a poďme to poďme to uložiť. Dobre, poďme to uložiť. Dajme tam, áno, takto to vyzerá nádherné, ale poďme to už teda uložiť. Tá ruka je pekná, fakt. Zaujímavá. No, uložme. Áno, tu si dáme Full HD ja zložím. HDčko už nie je ono. Audio track si vyškrtneme, pretože však na čo by sme mali mať audio track, keď tu žiadne jen zvuk nie je. 30 fps je v pohode. Tak. A. Ďakujeme, že ste si pozerali toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like, prípadne odber. Pozrite sa na náš Facebook alebo Google+. Píšte do komentárov aj na mail. Ale hlavne si pozrite našu novú web stránku. Môžete si pozrieť aj ďalšie video. A to najdôležitejšie. Napíšte do komentárov, čo by ste chceli vidieť v našich tutoriáloch. Sledujte nás aj ďalší víkend. Dovidenia. Facebook alebo na Google+. Ešte raz. A to najdôležitejšie, najlepšie. Dajte like aj môžete. Tak, a je to tu.